Dobrý deň, ahojte. Ja by som mala dneska hovoriť vlastne o nejakých zahraničných príkladoch miest, kde už participatívny rozpočet nejakým spôsobom funguje. Keďže tých miest je už dneska na svete niekoľko sto, tak samozrejme potrebovala som si vybrať nejaké také, ktoré by mohli nejakým spôsobom vystihovať aj, alebo byť adaptovateľné na Bratislavu alebo vykazovať nejaké podobnosti s Bratislavou. Takže samozrejme, žiaden z tých prípadov participatívnych rozpočtov nie je identický, keďže ide naozaj o mechanizmus, ktorý vždy vyplýva do veľkej miery práve z lokálnych podmienok. Keďže participatívny rozpočet vznikol v Latinskej Amerike a vlastne akoby tak povediac na periférii, a ja by som možno začala teda hovoriť o prvom meste, kde bol zavedený, a to bolo brazílske mesto Porto Alegre. No a keďže sme v Európe a v Európe sme takí trošku málo progresívni a nie vždy radi prijímame veľmi dobré veci z tých tzv. Periférií, tak si povieme aj o tom, ako sa to vlastne transformuje v Európe. Preto som si vybrala ako ďalší príklad Parížskú štvrť, hoci teda pôvodne to bolo samostatné mesto Saint-Denis. Ešte teda, čo je absolútne, aspoň si myslím, najkľúčovejšie, hlavné mesto Portugalska, Lisabon, ktorý je vlastne jediným európskym hlavným mestom, ktorý má schválený participatívny rozpočet celoplošne. Tak najprv by som len tak skrátke asi zhrnula, čo je to participatívny rozpočet. Participatívny znamená účastnícky, doslova po slovensky, a je to teda proces priamej, dobrovoľnej a všeobecnej demokracie, ktorá zabezpečuje ľuďom možnosť diskutovať, ale aj sa podieľať na všetkom, čo sa týka verejného rozpočtu a politiky, a prijímať relevantné rozhodnutia o dianí svojom meste. Občan tak nielen volí, ale je priamo vtiahnutý do procesu, ako si môžete prečítať. No a keby sme to mali nejakým spôsobom rozvinúť, tak by sme možno mohli zhrnúť nejaké štyri základné princípy, na ktorých sa participatívne rozpočty zakladajú. Presmerovávanie verejných zdrojov v prospech najpostihnutejších ľudí a problematik, vytváranie nového vzťahu medzi magistrátom, či miestnym úradom a podobne, a občanmi, čo v praxi znamená formovanie novej formy riadenia, čo je, myslím, v podstate kľúčové aj v tom, čo robíme v Bratislave. Opätovné vytváranie sociálnych väzieb, o tom sa nemusím nejako rozvázať. Vieme, že v moderných mestách je v podstate stupňujúci fenomén otupovania alebo teda ochabovania sociálnych väzieb vzájomných medzi obyvateľmi, a ide ešte aj o podporovanie aktívneho občianskeho prístupu, teda vlastne to, čo by sme mali aj v Bratislave skúsiť nejako poraziť, čiže vlastne porazenie apatie a takej tej filozofie, teda nič sa nedá, pretože je to všetko v rukách politikov. Ako som hovorila, tak samozrejme existujú rôzne druhy participatívneho rozpočtu, ktoré sa vždycky vyvíjajú v závislosti od tých lokálnych, kultúrnych, politických, sociologických a tak ďalej podmienok, ktoré všade, ktoré fungujú v tom, ktorom meste, alebo komunite, alebo dedine. Rozpočet alebo výška rozpočtu, ktoré sa vyčleňujú na občiansku participáciu, tak sa takisto líši. Pohybuje sa to skutočne od 1 až do 100%. 100% je to teda v brazílskom meste Porto Alegre. Údaje ukazujú prevahu rozpočtov tvorených 3 až 15% celkových mestských zdrojov, čo zodpovedá základnej čiastke dostupných investičných zdrojov. Počet stretnutí aj participantov sa samozrejme mení. 35%, možno aj viacej v niektorých prípadoch. Nikdy samozrejme sa procesu nezúčastňujú všetci obyvatelia mesta, zúčastňujú sa len tí, ktorí majú záujem. K štruktúre vlastne participatívneho procesu. Momentík, to tu nemám. Tak. Vlastne áno, no to už by som
to už by som mohla začať hovoriť o Porto Alegre, kde sa teda uskutočnila skutočná revolúcia v tom istom roku, ako sa uskutočnila nežná revolúcia u nás. Táto udalosť vlastne vyplývala z toho, že v Brazílii bola špecifická situácia vytvorená katastrofickými sociálnymi podmienkami, katastrofickou urbanizáciou, proste v dôsledku hlavne teda neoliberálnych zmien a diktatúry, ktorá tam vládla veľmi dlho. Ľudia sa teda nahnevali a výsledkom toho bolo to, že vlastne mesto Porto Alegre prijalo ako prvé mesto na svete politiku participatívneho rozpočtu. Dokonca nezohľadňujúc brazilskú legislatívu. Čiže nie je to vždycky tak, že to treba zľadevať s legislatívou, alebo že teda treba najprv upravovať zákony. Bola to taká revolučná myšlienka, že to teda naozaj viedlo až k tomu, že Svetové sociálne fórum sa v roku 2001 konalo práve v Porto Alegre a Porto Alegre sa stalo takým akoby s tým symbolom zmeny v sociálnej a mestskej politike. Ešte teda vlastne k štruktúre participatívneho rozpočtovania v Porto Alegre konkrétne. Má sme na také štyri súčasti. Exekutívu, legislatívu, občiansku spoločnosť a tzv. Participatívnu pyramídu, ktorá je vlastne nahraditeľná aj tým, čo sa snažíme presadiť v utopii, čiže ani nie tak pyramídou, ako participatívnym stromom. Je to teda naozaj, všetko to spočíva skutočne na spolupráci medzi exekutívou, legislatívou, veľmi silným prvkom je samozrejme občianska spoločnosť, čo je v podstate prvoradé, a participatívna pyramída je styčná plocha medzi exekutívou a občianskou spoločnosťou, čiže vlastne medzi tými najvyššími predstaviteľmi mesta a obyvateľmi. Participatívna pyramída má teda dva hlavné prúdy, teritoriálny zamerané na jednotlivé mestské časti alebo susedstva a tematicky, čo je teda delené podľa tém, ktoré ľudia riešia. Táto participatívna pyramída samotná funguje na troch úrovniach, čiže na mikroúrovni, čo sú teda tie najmenšie jednotky, či už sú to obyvateľe domu, ulice, susedstva alebo štvrti, ktorí si sami teda pomenúvajú svoje akutné problémy, svoje priority a takisto si volia alebo rozhodujú o tom, kto ich bude zastupovať, kto bude artikulovať ich požiadavky. Na druhej úrovni sú to tie rozličné sektory a témy, ktorých počet sa mení v závislosti od veľkosti dediny alebo mesta. Plenárne zhromaždenia sektorov môžu spojiť niekoľko tisíc participantov, ktorí porovnávajú silné aj slabé stránky toho, ktorého susedstva alebo tej ktorej skupiny. A definujú všeobecné priority sektora a určujú delegátov do sektorálnych fór. Plenárne zhromaždenia sa orientujú na konkrétne záležitosti a uskutočňujú sa paralelne so stretnutiami sektorov. Aj tieto sektory si volia delegátov na tematické fóra. Na tematické fóra. Samozrejme, pokiaľ ide o spôsob, tak ide o, aspoň teda v Brazílii, ide hlavne naozaj o veľké kolektívne stretávanie sa, ale samozrejme, že stále narastá význam elektronickej participácie, respektíve využívania internetu. No a teda tá tretia úroveň je mestská rada, ktorá je vrcholom, alebo teda zastrešuje celý ten proces, je vrcholom pyramídy a jej členovia sú menovaní na jeden rok, reprezentujú jednotlivé sektory, témy, mestskú exekutívu, verejné služby a tak ďalej. Stretnutia sa konajú niekoľkonásobne za mesiac a ide vlastne o dozeranie na participáciu, ako aj zabezpečenie komunikácie medzi mestskou administratívou a tou participatívnou pyramídou. Čiže naozaj v podstate ide o šírenie myšlienky občianskej participácie a zvyšovanie nejak povedomia, občianskeho povedomia. Vlastne ešte pokiaľ ide o tie rôzne druhy participatívnych rozpočtov, tak je veľmi
vždy veľmi závisí od toho, kde sa to teda koná, lebo napríklad v treťom svete, alebo teda v Latinskej Amerike, tým prvým faktorom, ktorý viedol k potrebe zavádzania participatívneho rozpočtu, alebo teda priamej demokracie, tam bola jednoznačne sociálna situácia, katastrofická sociálna situácia a s tým samozrejme sa aj meniaca tvár miest, nahromaďovanie faviel, nefunkčná infraštruktúra, kanalizácia, vzdelávanie, kriminalita, skrátka a dobre, všetky možné proste fenomény, ktoré postupne narastajú samozrejme aj v európskych mestách. Podobne participatívny rozpočet vlastne v ktoromkoľvek aj európskom meste rieši samozrejme aj sociálne otázky spojené s prisťahovalectvom, čím teda ale nemyslíme iba prisťahovalcov z iných krajín alebo mimo Európy. Myslí sa tým vôbec vlastne prísun obyvateľstva do miest, vyprázdňovanie vidieka, z čoho samozrejme vznikajú ďalšie problematické sociologické a iné javy v spoločnosti. Tu máme ukážku ako priebehu participatívneho rozpočtovania v Porto Alegre. Je to vlastne len taká modelová, je to taký modelový rozpis, lebo samozrejme každom meste si môžete mesiace, kedy čo prebieha, určiť samo, takisto aj tú periodicitu. Veľmi podobne to funguje aj napríklad v spomínanom Lisabone, alebo teda vo francúzskom Saint-Denis. Samozrejme najprv prvou fázou sú prípravné stretnutia, v nasledujúcich mesiacoch už sa to teda rozširuje na regionálne tematické zasadnutia jednotlivých regiónov, zasadnutia mestskej rady, analýza týchto požiadaviek, vlastne určovanie priorít. Neskôr sa pristupuje k hlasovaniu a potom teda k rozpracovaniu plánu investícií služieb a tak ďalej, až teda vlastne po završení tohto cyklu sa zvolí participatívny rozpočet a to, čo z neho bude financované. Podstatné je samozrejme aj to, že to nie je nič definitívne, nie je to nikdy žiaden definitívny proces, neznamená to, že keď to tento rok prebehlo takto, ten druhý rok to musí takisto prebehnúť, že sa budú riešiť tie isté témy. Je tam práve skôr o to, aby sa poukazovalo na problémy, ktoré vyvstanú akoby z riešenia samotných problémov počas toho roka. Niekto si vymyslí taký a taký projekt a v priebehu jeho realizácie vlastne samozrejme, že sa objavujú aj nejaké nedostatky, nejaké zádrhele, nejaké konflikty, no a to sa všetko zohľadňuje v tých ďalších participatívnych procesoch. Malo by sa to samozrejme stále zlepšovať, ale je to teda naozaj nezavršiteľný proces. A už sme teda v Európe, už sme v Saint-Denis, v Svetom Denisovi. Jazdí tam dokonca aj, jazdí tam dokonca aj metro, je to konečná zastávka. Takže tam netrvá ani vlakom, normálne sa tam stačí dôjsť metrom. Saint-Denis je známe, historické stredoveké mesto, v katedrále sú pochovaní rôzni významní francúzski králi, aj kráľovné, a na čo sú teda patrične hrdí, a teda skutočne ako kultúrne dedičstvo tam zohráva, alebo teda opatrovanie kultúrneho dedičstva tam zohráva veľkú úlohu, takisto je to sídlo univerzity, konajú sa tam rôzne politické, kultúrne, športové akcie alebo podujatia. No a čo je vlastne takým, čo je významne takým novým fenoménom Saint-Denis, je, že tým, že je to teda okrajová časť Paríža, tak je tam výrazný nárast prisťahovalectva a s tým vlastne spôsobených rôznych nových javov. Naozaj tu v materiáli, ktorý som na ich stránke čítala, je vlastne naozaj o náraz obyvateľstva o 12 tisíc osôb, z ktorých nie každý má samozrejme prácu, pochádzajú absolútne z rôznych vrstiev spoločnosti, z rôznych krajín, z rôznych kultúrnych prostredí. A takže vlastne prijatie participatívneho rozpočtu bola absolútne nevyhnutná reakcia vlastne na to, ako tieto problémy riešiť bez toho, že by tam tých ľudí začali, ja neviem, aby im začali budovať getá a tak ďalej. Ale teda naopak išlo vlastne o podporovanie značne cielene budovanej sociálnej politiky a hlavne teda aj integrácie nových obyvateľov do
do mesta, do života v meste a samozrejme nachádzanie si vzťahu k svojmu novému mestu. Ako tam funguje participatívny rozpočet? Tak zasa je to tam rozfadzované samozrejme na mesiace, kde sa teda stretávajú menovaní delegáti, dobrovoľníci, ktorí reprezentujú obyvateľov niektorých týchto mestských častí, menších alebo väčších. A organizujú sa teda verejné fóra, kde sa artikulujú rôzne požiadavky. Keď som tam minulý rok bola, tak vlastne to sa dalo okamžite aj na prvý pohľad vidieť, že s čím teda asi tak bojujú. Lebo skutočne hlavne ide o sociálne záležitosti, ako nedostatok škôlok, nedostatok voľnočasových aktivít, alebo teda priestoru na voľnočasové aktivity, aktivity a starostlivosť pre dôchodcov, pre ženy, alebo pre slobodné matky, alebo dokonca nejaké emancipačné procesy pre ženy, alebo teda vlastne veľmi sa artikuluje aj občianska potreba angažovania sa práve žien a dokonca teda aj detí, pretože aj deti môžu rozhodovať o tom, čo by chceli, alebo teda môžu sa vyjadrovať k tomu, ako by si asi tak predstavovali niektoré svoje sny alebo svoje plány, čo im chýba. Je tam taká poznámka, že v roku 2009 bol celkový rozpočet mesta Saint-Denis 153,4 miliónov eur, určených na verejné služby a aktivity a 31,5 miliónov eur v investíciách. Pokiaľ ide o percentá, nie som sa celkom istá, koľko percent je vlastne vyčlenených celkového rozpočtu, ale myslím, že sa to pohybuje okolo 5 až 10. No, to už som tak trošku načrala, to sú priority mesta, sú to teda hlavne sociálne projekty, pochopiteľne so stúpajúcim obyvateľstvom, so stúpajúcim nárastom obyvateľstva. Ide hlavne o bývanie, sociálne centrá, aby sa ľudia dokázali normálne komunikovať, normálne integrovať. Vybudovanie mestského domu solidarity, sociálnych služieb, centrum pre práva žien, centrum pre rodičovstvo, pohotovostná služba pre prístup k občianským právam, lokálny solidárny plán a iné, a iné, a iné. Kultúrne projekty, ako som už spomínala, tie tam zohrávajú veľmi dôležitú úlohu, pretože ide naozaj o aktívne pestovanie poznania vzťahu k lokálnemu, mestskému, historickému, prírodnému a kultúrnemu dedičstvu, čo samozrejme sú rôzne vzdelávacie aktivity pre všetky vekové kategórie, čo si myslím, že je pre Bratislavu tiež veľmi príkladné, alebo teda niečo, čo je veľmi akutné. Projekty pre deti a mládež, ono je to samozrejme všetko vzájomne nejako prepojené aj s tou kultúrou, s tými sociálnymi projektami a tak ďalej. Teda skutočne ako veľmi sociálna politika tomu, že všetky deti majú prístup k vzdelávacím, zdravotníckým, stravovacím a sociálnym službám a aktivitám bez ohľadu teda na spoločenské alebo rodinné prostredie, z ktorého pochádzajú. Potom sú teda medzi tie ďalšie priority samozrejme vzdelávanie, budovanie obecných bytov, rozvíjanie verejného priestoru, podpora dôchodcov, urbanizmus, čo samozrejme zahŕňa aj zeleň, cyklotrasy, verejné parky, ihriska a vôbec teda ďalšiu podobu mesta. Neviem, či by som k tomu Saint-Denis mala ešte čo nejako dodať. Podporu dôchodcov, to som spomínala, to sú samozrejme tiež veľmi, veľmi dôležité súčasti. A myslím, že to by vlastne takto v skratke aj stačilo. A teraz by som veľmi rada prešla k Lisabonu. Aha, no toto ešte k tomu Saint-Denis, teda hlavné etapy vypracovávania, zasa skrátka ide iba o mesiace, v ktorých sa odohrávajú jednotlivé časti cyklu. Myslím si, že vlastne také tie najzásadnejšie požiadavky sa zvyknú artikulovať naozaj na veľkých hromadných stretnutiach, ktoré organizuje radnica. Ešte teda k Saint-Denis príklady úspešne uskutočnených projektov, je ich oveľa viacej, ja toto som len tak vybrala, nejaké možno také zaujímavé. Od takých drobných, ako sú umiestňovanie retardérov a dopravných značiek v problematických zónach, alebo teda zmeny jednosmerných ciest na dvojsmerné alebo naopak, vysádzanie kvetov, tam sú aj iné zelenie pri mestských brehoch,
rieky Sena, no to je taký menší projekt, ako vidíme, 15 000 eur, tam som to ešte uviedla. Verejná zelená na najväčších dopravných tepnách, lebo pri tomu, že to je teda, že to je periféria, alebo že to je teda okrajová štvrť, je to veľmi frekventovaná naozaj dopravná tepna. Porady o zlepšení prístupu k predškolskému vzdelaniu. Mesto na základe toho dostalo finančnú pomoc od francúzskeho detského benefičného fondu. Štvrť Allende, pomenovaná po čínskom prezidentovi, sa zapojila do pilotného projektu. Čiže skutočne sú aj vlastne medzi tie zásadné projekty alebo súčasti naozaj patria aj tieto edukačné vzdelávacie aktivity. Veľmi sympatické založenie kaviarne pre rodičov, kde si vymieňajú skúsenosti a počúvajú problémy iných rodičov, čo je teda naozaj veľmi zaujímavé, pretože nakoľko tí ľudia pochádzajú aj z rôznych rás, aj z rôznych kultúr, aj z rôznych sociálnych vrstiev, tak si myslím, že to môže byť celkom podnetné diskusie. Vytvorenie poobednejšieho rekreačného centra pre seniorov, čo zahrňa aj službu domácej opatery, s tým, že teda naozaj každý senior by mal mať právo na to, aby pokiaľ je to potrebné, a mohla mu opatera bezplatne dochádzať domov. Obnovenie detských a futbalových ihrísk, iných športových plôch, lepší prístup pre postihnuté osoby do zdravotného strediska, umiestnenie informačných tabúľ, no a otvorenie archeologického parku v centre mesta a pokiaľ ide o kultúrne dedičstvo, tak samozrejme mnohé iné aktivity. Archeologický park je projekt, ktorý sa myslím, že završil iba nejako pred rokom. No a teda by som prešla k Lisabonu, ktoré teda, ako som už hovorila, je prvým európskym hlavným mestom, ktoré celoplošne schválilo politiku participatívneho rozpočtu v roku 2007 a v podstate to, na čo reagoval, bolo samozrejme v podstate podobné problémy, ako boli spomínané. Väčšinou sa to teda naozaj týka sociálnej otázky, alebo teda hlavne naozaj prílivu mnohých ľudí do miest, ktorí tam hľadajú nejaké uplatnenie a nemôžu ho nájsť. A z toho teda skutočne vzniká mnoho rôznych problémov pre príjemný, plnohodnotný život v meste. Lisabon som si vybrala aj preto, že proste vykazuje isté mnohé podobnosti s Bratislavou, aj pokiaľ ide o rozlohu mesta, počet obyvateľov a aj teda istý charakter, ktorý teda bohužiaľ v Bratislave sme si úspešne do veľkej, do drvivej miery zničili. A v Lisabone teda aj napriek tomu, že mesto má mnohé problémy s udržiavaním historického centra, má teda mnohé problémy, rozhodne teda nikdy nedospelo k tomu, aby to riešilo diaľnicou priamo cez stred historického mesta, takže stále tam vzniká nádej, že teda sa bude iba lepšie a lepšie rozvíjať. Participatívny rozpočet bol tam teda zavedený v roku 2007 a išlo vlastne o podnet socialistickej strany. Išlo teda vlastne o naozaj ako politickú požiadavku. Ak som teda spomínala ešte až na nejaké tie podobnosti, alebo prečo by sa mohol stať nejakým takým modelovým vzorom pre Bratislavu, jak je to možno aj teda, okrem toho, čo som hovorila, je to aj tá geografická poloha, teda výrazný kopcovitý terén, široká dominantná rieka. A samozrejme ešte aj možno to, že je poznačené istou pečaťou periférnosti vlastne na kraji Európy a vlastne pozornosti svojím spôsobom. V podstate podobne ako Bratislava zažíva, to, čo zažíva Bratislava od roku 89, alebo to, čo sa stalo v našej spoločnosti po roku 89, sa vlastne v Lisabone odohralo niečo skôr, bolo to po skončení diktatúry v roku 74. A teda s veľmi prudkým nárastom alebo prílivom ľudí teda do mesta a skrátka všetky tie nepríjemné javy ako preplnené ulice autami, zmenšovanie zelených plôch, chátranie domov, z ktorých odchádzali obyvatelia, vzhľadom aj na to, že nemali trebárs na údržbu alebo že jednoducho to nesplňali tie byty alebo domy
isté moderné štandardy, čo je, tie domčeky sú naozaj maličké, ja by som dala nejakú takú analogiu skutočne s bratislavským, neexistujúcim bratislavským podhradím, kde sa tiež vždycky argumentovalo tým, že tak teda boli to plesnivé, hnusné, smradlavé príbytky, v ktorom by už teda moderný človek nebýval a nie sú tam záchody a nie je tam to a to a to. A toto skutočne sa riešilo a stále rieši a dá sa to aj vyriešiť a rozhodne nie asanáciou. Čo teda tiež, v čom ma teda v porovnaní s Bratislavou Lisabon ohromne návrh, pretože keď už raz niečo nie je, tak to nie je. No. Samozrejme, takisto po tom roku 1974 neexistoval žiaden koncept riešenia celoplošnej ochrany kultúrnych historických pamiatok. Začalo sa naozaj, však ako je to známe, Lisabon je v podstate významným politickým sídlom, takže sa začalo aj v dôsledku, alebo teda ako kvôli tomu sa začali stavať kongresové centra a skrátka isté takéto úradnícke štvrte, pričom sa teda vôbec nedbalo o sociálne otázky. Vytváralo sa stále viacej a viacej skupín vylúčeného obyvateľstva, nefunkčné služby a tak ďalej. Pokiaľ, už som teda spomínala aj tie výhody, ktoré má oproti Bratislave a teda okrem, je to teda naozaj podstatne vyššie nejaké kultúrne povedomie a vlastne dôraz na rozvíjanie nejakých tých lokálnych kultúrnych špecifik mestských. A ukazuje sa, že táto možnosť dokáže mobilizovať aj rôzne skupiny prisťahovalcov, alebo teda ľudí, ktorí do mesta prichádzajú, sociálne znevýhodnených občanov, alebo teda aj ľudí viac menej ľahostajných voči tomu, akým smerom sa mesto vyvíja. No a ako som už spomínala, je to teda stratégia prijatá lisabonským magistrátom oficiálne na podnet socialistickej strany. Magistrát teda má priamo, je to vlastne agenda, vyslovene mestská agenda, šíriť ďalej tieto myšlienky prostredníctvom verejnej diskusie, verejných hlasovaní a teda naozaj dostáva to stále viacej a viacej do povedomia. Samozrejme, vytváranie procesov väčšej transparentnosti, čo sa deje jednak teda aj prostredníctvom verejných stretnutí, ale samozrejme aj internetu a ide teda naozaj aj o zvyšovanie internetovej gramotnosti práve pre tie skupiny obyvateľstva, ktoré aj na Slovensku patria medzi tie, ktoré sú najmenej počítačovo zdatné. Okrem teda socialistickej strany sa podieľajú na podpore participatívneho rozpočtu ďalší traja hlavní partneri, občianske združenie Občania pre Lisabon. Zaoberajú sa teda najmä sociálnymi otázkami, bývanie a tak ďalej a tak ďalej. Podliehajú pod neho rôzne menšie združenia. Občianske združenie Lisabon je veľa ľudí. Tí riešia teda hlavne ekológiu, životné prostredie, ochrana, rekonštrukcie kultúrneho dedičstva, rozvoj medzikultúrnych vzťahov a solidarity, čo je naozaj v posledných rokoch kľúčové. Združuje viaceré menšie občianske združenia, no a samozrejme magistrát mesta Lisabon. V Portugalsku všeobecne, a teda aj v Lisabone, je vlastne zvykom, že sa vlastne na tomto podielajú aj jednotlivé farnosti alebo cirkevné združenia. Zvláštnosti, no okrem toho, že je to prvé európske hlavné mesto s participatívnym rozpočtom, iniciatíva má postupný vývojový charakter. To neviem, či je až taká zvláštnosť, lebo to má aj v iných mestách, myslím. Normatívne orámcovanie schválené hlasovaním, vzdelávacie programy pre koordinátorov a jednotlivé organizácie a teda veľmi silná propagácia zo strany mesta naozaj rôznym spôsobom, okrem iného aj napríklad tým, že niekoľko autobusov, neviem presne koľko, nie je ich veľa, a tie sú určené vyslovene iba na šírenie myšlienky participácie občianskej a robia vlastne nejaké také akoby poznávacie cesty po meste, čiže ide vlastne o vzdelávanie sa o meste, kde teda ľudia žijú. Takisto ide aj o to, aby sa trebárs ľudia, ktorí sú nemobilní alebo dôchodcovia,
aby sa teda dostali trebárs aj tam, kam by sa ináč nedostali, a okrem toho teda v týchto autobusoch prebieha aj vzdelávanie ohľadom tej spomínanej internetovej gramotnosti, čo je veľmi sympatické, pretože tie autobusy sú vybavené proste počítačmi a je tam niekto, kto ich učí, skrátka, akým spôsobom sa môžu do procesu participácie prostredníctvom internetu zapájať. Pokiaľ sú to teda naozaj ľudia, ktorí nie sú dostatočne mobilní na to, aby chodili, alebo nemajú čas, alebo skrátka to nejde, aby naozaj museli chodiť na každé verejné stretnutie, to sa nakoniec nedá nikde. Takže toto máme jeden z tých sympatických autobusov. Toto bol autobus, ktorý vlastne áno, propagoval schvaľovanie participatívneho rozpočtu pre tento rok, čiže niekedy v roku 2010. Heslo, oficiálne heslo vlastne, v ktorom sa celá táto propaganda nesie, je to, že Lisabon patrí všetkým a všetci máme právo, alebo sme vypočutí naozaj. Má to takéto 4 zložky. Je to takto pomerne komplikované, ale teda samozrejme, keď si človek pozrie tú internetovú stránku a trošku sa s tým pohrá, tak myslím, že sa to každý dokáže relatívne rýchlo naučiť. To sú vlastne štyri úrovne participácie, občianskej participácie v meste. V rokoch 2008 a 2009, to je vlastne k tej praktickej stránke, prišlo v rámci participatívneho rozpočtu približne 1000 návrhov, na ktoré sa vyčlenilo viac ako 180 000 eur. Lisabon zo celého rozpočtu vlastne poskytuje na participatívny rozpočet 5%, pričom lisabonský rozpočet, neviem ako je vysoký, ale je nižší minimálne o polovicu ako je bratislavský. Schválených z týchto približne 1000 návrhov bolo 289 projektov. Najvýraznejšie z nich sa začlenili do celomestského rozpočtu mesta. Podarilo sa konkretizovať podobu riešenia akutných potrieb, napríklad projekt Zelená cesta. No, zelenie tam samozrejme nie je veľa a je samozrejme Charles Baudelaire napísal, že je to mesto vybudované z mramora, takže to nie je ako Bratislava, ktorá je proste naozaj požehnaná tou zeleňou. Je to, v tomto smere to má úplne iný charakter, čiže tá zeleň je tam naozaj niečím, čo sa veľmi cieľene podporuje. Alebo je to projekt cyklistických trás a rôznych takýchto aktivít, ktoré sa vlastne rozvíjajú u nás. Tento program Simplish je program zjednodušovania administratívnych procesov v Lisabone a v podstate zlepšovanie alebo budovanie nového vzťahu medzi magistrátom a obyvateľmi mesta, verejnosťou. Hlavným heslom bolo skoncovať s pomalým magistrátom, čiže vlastne skutočne, aby sa naozaj akutné problémy riešili čo najrychlejšie. Magistrát si tak vypočul 42 návrhov, ktoré pochádzali zo strany občanov. Pozitívny výsledok viedol k ďalším celomestským diskusiám, ktorých sa priamo alebo nepriamo, ktoré podporilo 88% mestských poslancov a poslankyň. Čo je takmer ideálny stav. Prvé stretnutie drobných správnych celkov bolo teda v decembri 2007, keď sa celý projekt spúšťal. Do mája 2010 sa zrealizovalo, neviem, asi 20 podobných stretnutí, kde sa teda vypočulo asi 4000 drobných správnych celkov. Všetky tieto stretnutia a verejné vypočutia vlastne smerovali aj k tomu, aby sa zadefinoval smer, akým sa má mesto vyvíjať. A viedlo to teda naozaj k schváleniu strategického plánu mesta Lisabon medzi rokmi 2010 až 2024. Plán rozvoja mesta Lisabon, stratégie pre rozvoj kultúry v Lisabone, miestny plán bývania v Lisabone, plán rozvoja športu. V poslednom roku, čiže to je vlastne rok 2010, sa procesu zúčastnilo okolo 8 až 9 tisíc osôb. A neviem, ako je to teda vlastne od spustenia, od v
za rok, ako to vyzerá teraz presne konkrétne v tomto momente v roku 2011, ale teda predpokladaná bola vyššia účasť. V záujme motivácie, a časom z toho už aj spomínala, zapájania väčšieho počtu obyvateľov sa teda zaviedli viaceré novinky, ktorých schválenie je prevažne výsledkom hodnotení završeného cyklu. Týchto hodnotení sa zúčastňujú všetci účastníci a kladie sa teda dôraz na lepšiu transparentnosť, uverejňovanie všetkých rozhodnutí na internete a zároveň vytvorením otvoreného a zrozumiteľného mestského portálu www.lizboaparticipa.pt, ktorá je dostupná ktorémukoľvek používateľovi internetu a s tým sa počíta tiež, že týmto by mala participácia narastať. Reklama na participatívny rozpočet sa objavila na viacerých prostriedkoch hromadnej dopravy, okrem teda spomínaného autobusu, v každej jednej mestskej časti. O špeciálnom autobusu aj som už hovorila, ten premáva teda hlavne vtedy, keď sa blíži čas, alebo keď sa blíži čas nejakej tej potreby občianskej mobilizácie a teda riešenia alebo teda artikulovania problémov. Tuto je strašne neviditeľná mapa tematických celkov, ale sú tam vlastne takto nakreslené jednotlivé tematické celky, hlavné tematické celky, ktoré Lisabon rieši, a je to bezpečnosť, kultúra, bývanie, mobilita, urbanizmus, zelené priestory a školstvo, vlastne to, čo už som aj spomínala. Toto je len ukážka, sú tam samozrejme okrem napríklad rôznych zelených projektov alebo cyklistických trás, tak samozrejme aj pomoc zvieratám na ulici alebo v útulkoch. Vyslovene medzi také spontánne ľudové aktivity, nie príliš náročné, patrí aj budovanie záhrad priamo proste na plochách v centre mesta, ktoré sú opustené alebo nevyužité, takže sa tam dá pekne pestovať zelenina a čokoľvek. Táto záhrada zrovna nevyzerala až tak nejako extrémne udržiavaná, neviem naozaj, či to bola permakultúra alebo nie, takže niečo tam rástlo. Tuto vidíme tam vzadu ako naozaj zvyšok nejakej starej maorskej architektúry, ale je to teda zjavne zvyšok nejakého zachovaného starého stredovekého múru, teda nejakého objektu, pred ktorým vznikla teda voľná plocha a tá naozaj prístupná ľuďom, ktorí si tam pestujú obživu. Teraz už vlastne ukážem len niekoľko možno takých motivujúcich fotografií. Toto je napríklad veľmi, veľmi zaujímavá ukážka riešenia kultúrnych projektov. V minulosti existovalo v Lisabone také veľké divadelné revuálne centrum, ktoré ale už niekoľko rokov zaniká a chátra, a teda zase opätovne neriešili to priam tak, že by to zbúrali a vybudovali tam parkoviska alebo nákupné centrum, ale teda hľadali sa spôsoby nejakého nového využitia, aj keď teda niektoré časti toho komplexu vyslovene skončili takto, možno vyhoreli alebo boli nejakým iným spôsobom zhumplované. Napriek tomu sa počíta s nejakou rekonštrukciou a s nejakým novým využitím, čo sú práve veci, ktoré by teda mali riešiť, alebo návrhy by mali prichádzať od samotných občanov. Toto je takisto vlastne v tom divadelnom komplexe. A potom teda, jak som spomínala, to pestovanie lokálnej kultúry, tak sa skutočne sú to teda tradičné krčmy, alebo tradičná hudba, alebo tradičné nápoje, alebo skrátka podpora toho, čo sa volá genius loci, tak to skutočne stále funguje. Nezaniká to, neprebieha tam to, čo vlastne vidíme v Bratislave, alebo teda rozhodne nie až do takej miery, akože zánik rôznych či už lokálnych ekonomík alebo lokálnych kultúrnych centier, ako sú napríklad kina, reštaurácie, malé divadelné formy. A podstatné je teda to, že je to v prvom rade vlastne určené pre ľudí, pre obyvateľov mesta, je to dostupné, je tam strašne veľa rôznych
lacných, výborných reštaurácií, kam teda naozaj môže prísť hocikto a nekladie sa tak ani dôraz na ten turizmus, ako naozaj na to, aby sa ľudia, ktorí tam sú, cítili dobre a doma. Skrátka, niečo ako kedysi v Bratislave Viechy, no. A to už ani neviem asi, čo je. Áno, niekoľko kultúrnych centier, toto je napríklad Casa do Alentejo, čiže Alentejanský dom. Je to, táto fotografia zrovna tam není veľmi plno, ale je to proste práve ten objekt, ktorý podľa môjho názoru fungoval približne tak ako bratislavské PKO, naozaj pre všetky generácie a pre rôzne druhy spoločenských aktivít. Ako som hovorila, o tých lokálnych ekonomikách a podpora teda lokálnych miestnych tradícií, fadové bary. A Alfa má najstaršia štvrť, niečo také naozaj asi ako bola Židovňa alebo Podhradie, sa veľmi postupne rekonštruuje. S tým, že samozrejme nie všetko z tohto môže prebiehať z participatívneho rozpočtu, ale môže to tvoriť aj jeho súčasť. No, hovorili sme o probléme prisťahovalectva a sociálnych otázkach, tak aj takto vyzerali sa mnohé, je to teda samozrejme oveľa ďalej. A nie je celkom bežné niečo také vidieť. A toto nebo nad Lisabonom, veľmi tiež pripomína Bratislavu, tak krásne. No, už sme zase v Bratislave a v roku 2008 nám hovorili, že v roku 2010 už budeme niekde inde a podľa mňa sme iba vo Veľkej Riti. A takto vyzerá Bratislava. Plačúca stará Bratislava a tam zdvíhajúci sa River Park. A týmto by som ukončila moju prezentáciu.